Čo to som práve znám u jednom videu, v ktorom som sa vám chcel ospravedlniť za môj 7. kanál, alebo 8, lebo no, proste takto. Chcel som volať, čo robiť cez internet, len som zistil, že mi účet nejak nešiel, tak som musel reštartovať celý mobil, len som zabudol heslo na môj predchodzí kanál. Tak chcem vám povedať, že aj spolužiakom hlavne, že nech ma nekritizujú furt, že už robím neviem koľkatý kanál, lebo proste sa mi to stalo a ja som zabudol to heslo. No a teraz, čo som robil? Tak na internete som chcel som si kúknúť, neviem, či poznáte bitcoiny. Bitcoin, teraz vám voľačo vysvetlím o tom. Bitcoin je vlastne internetová mena, ktorú môžete ťažiť cez svoj počítač, mobil alebo tablet, to je jedno. Ja to teraz ťažím cez mobil. Máte na výber bitcoiny, litcoiny a dogecoiny. Na túto stránku vám dám dole do popisku. A stačí sa tam len prihlásiť, potom si musíte založiť tú peňaženku, ktorú doménu chcete ťažiť. Potom tam máte hneď prvé, že gigahaše. To máte niečo jak silu ťaženia. No a proste ja som si to urobil takto. Začal som ťažiť litcoiny, na budúcej soboty si to premením na gigahaše a začnem ťažiť bitcoiny. A tie bitcoiny použijem na môj nový setup, na môj nový počítač. Lebo neviem, či viete, ale počkajte na chvíľku. Ja to na chvíľku stopnem. Tak, som späť a chcel som vám ukázať môj, no nie nový monitor, ale proste tento monitor chcem si kúpiť už nový konečne, lebo ako je dobrý, ale už je starý a nedá sa mu na ňom dobre hrať, ale dobré je na ňom, že je ohýbací, ako nastaviteľný a tento chlapec pôjde preč, keď budem mať bitcoiny a kúpim si úplne úžasný 24-palcový, len 24 palcový a tuším, že 24 alebo 25 palcový a budem ich mať dva, na ktoré budem natáčať hry. A stačí mi napísať potom do popisku. Budem robiť z toho všetko unboxing, čo si všetko kúpim z tých bitcoinov. Tento rok to ešte malo by byť, keď nie, tak vám tento rok by to mohlo byť. A keď nie, tak to bude až na budúci. No a proste tak. No a niektorí ľudia mi neverili, že mám PlayStation 3, tak ja to ešte na chvíľku stopnem. Tak, som späť, keď sa pýtate, že som robil, odpojal som PlayStation 3 a jak vidíte, naozaj ju mám. Sice už je stará, budem si kúpovať buď PlayStation 4 alebo Xbox, lebo toto už je staré. No a mám iba jednu ovládačku, ktorú som vám ukazoval minulý diel, no neviem minulý diel, no ale proste máte tu konektor na, toto je tuším, že do televízie napojenie, toto je do elektriky, toto máte potom ešte na Wi-Fi, no keby ste si chceli pripojiť, ja si budem kúpovať nový Wi-Fi router. Pardon, musel som to zapojiť, musím zapojiť všetko, lebo nabijem si ovládačku. Tak. No, pardon, to mi stáva. No a toto by mohlo byť v tomto videu všetko, takže hashline vám dám dole do popisku a potom spolužiakom pošlem cez Messenger
Áno, cez Messenger im pošlem toto video a poviem im, nech sa mi nesmejú, lebo sa mi to proste stalo. Tak, ja sa s vami lúčim, čus bus, autobus, čaute.